Priatelia, kamaráti, fanúšikovia a ďalší, ktorí budete pozerať toto video. Zdravím vás druhýkrát zo srdca s našim newsletterom alebo s tým, čo sme vyprodukovali tento prvýkrát a čo posielame smerom k vám. V tom prvom videu som sa zdieľal o určitých veciach. Toto druhé video má byť mojim osobným svedectvom alebo nejakým osobným sprostredkovaním toho, čo sa stalo na zvolaní, ktoré sa dialo minulý rok v septembri, teda v roku 2021 v septembri v Prahe, a ktoré bolo určené primárne teda pre Česko alebo pre český národ, pre českých bratov a sestry, ale tým, že máme spolu výborné vzťahy s českými bratmi a sestrami, tak sme boli pozvaní aj my a nejaká skupina z nás sa zúčastnila, z nás Slovákov, sa zúčastnila tohto českého národného zvolania a chcel by som sa zdieľať o tom, že čo sme tam prežili. V tomto newsletteri, v tomto zo srdca sú aj ostatní, ktorí za seba sa zdieľajú a hovoria, buď nahrali video, alebo napísali, čo sa podľa nich udialo na tom zvolaní v Prahe, a toto moje video ja chcem sústrediť len veľmi stručne na pár detailov alebo pár vecí, ktoré mňa zasiahli. Tým, že to zvolanie trvalo 2-3 dní a trvalo vlastne aj s prípravou, trvalo takmer týždeň, čiže bol to veľmi intenzívny duchovný čas s rôznymi vecami, ktoré sa diali, ale to naozaj zvolanie trvalo teda piatok, sobotu, nedeľu, a v podstate sa dialo veľmi veľa vecí, o ktorých by sa dalo hovoriť. A ja si vyberiem len jednu alebo dve. Vždycky takéto zvolania, povedzme, alebo dlhšie konferencie, povedzme, alebo dlhšie akcie, ktoré sa dejú, alebo ktoré zvolávajú kresťania, tak majú zvyčajne nejaký vývoj, majú nejaký ten krátkodobý vývoj, ktorý sa deje počas toho času, počas tých stretnutí, kedy sa nejak mení duchovná dynamika a menia sa veci, a niečo sa tam proste vždy s nejakým spôsobom zbehne, nejaký sled udalostí v duchovnej rovine, a niečo sa stane. No a aj na tomto stretnutí to nebolo inak, tiež sa stalo toho veľa vecí sme robili, ale mne zarezonovali hlavne dve, ktoré súvisia s tým, že ako spolu s hnutím Česko je nový deň fungujeme už viac rokov v spojení, ešte do minulého septembra pod vedením Herného Soriala. Od minulého septembra už osamostatnený aj hnutie Česko je nový deň, aj Vidím nové Slovensko, ale dovtedy ešte pod jeho vedením, tak za tie roky spoločného fungovania, a samozrejme aj ja osobne musím povedať, aj za mnoho rokov ešte predtým, mám veľmi veľa veľmi pekných vzťahov s Čechmi na duchovnej úrovni, aj s, povedzme, s českými orlami, ale aj s ďalšími ľuďmi v rámci Českej republiky. A v rámci tejto našej spoločnej cesty s hnutím Česko je nový deň tých pár rokov máme jasne dané to a jasne zadefinované to, že sme prijali od Pána, že Česká republika aj Slovenská republika tvoria srdce Európy. A to nejaký ten obraz alebo to zjavenie od Boha prichádzalo postupne, ale ustalilo sa na tom, že Česko a Slovensko sú akoby dve komory
jedného srdca. Potom sme začali ešte rozprávať aj o Moravanoch a Slezanoch, ale priorita, alebo takéto to najväčšie zjavenie prichádzalo, alebo prišlo o tom, že Česko a Slovensko sú dve komory jedného srdca. A týmto, touto definíciou a týmto, že to tak nejako hlboko máme v sebe vštepené, tak pre mňa jedným z najsilnejších okamihov bolo to, že nastal určitý duchovný okamih, kedy veľmi spontánne vznikla taká duchovná určitá dynamika, že vznikol nový národ ako dedičstvo Božie. Samozrejme, že to prioritne platilo, ako som už povedal, pre Českú republiku, ale my, keďže sme tam boli nejaká menšia skupina zo Slovenska, tak sme si to, povedzme, nárokovali tiež, boli sme tam nejakí vyslanci od nás, tak sme si vierou nárokovali toto, že je nový národ, alebo že vznikol nový národ. Chápme to tak, akoby na duchovnej úrovni, že je nový národ. Na konci tohto videa, dúfam, že sa nám to podarí zostrihať, tak vám pustím krátku, možno 20-sekundovú sekvenciu toho, tej dynamiky, ktorú som zachytil na mobil, ktorá tam je veľmi krásne vidno, je to spojené s chválou, tak snáď na konci tohto videa si to budete môcť pozrieť a ochutnať ten okamih, kedy sa to stalo. To bol pre mňa osobne to bol top okamih toho celého víkendu, napriek tomu, že sa tam udialo mnoho iných ďalších veľmi dobrých a silných vecí, ale toto bol pre mňa top aj vzhľadom na to, že tie vzťahy naše s bratským českým národom sú také hlboké a také blízke, tak toto pre mňa bolo asi najsilnejšie.